Stánok BMW, ako vidíte, ohlasuje svetovú premiéru novej X4. Mne sa X4 vždy páčila. V podstate je to X3, ale určená pre tých, ktorí možno že chcú mať SUVčko, ale nechcú, aby vyzeralo tak, ako hovorí môj známy, ako gázik. Čiže ten zadok je proste skosený, taký fastbackovejší, vyzerá športovejšie. Zmeny na dizajne nie sú veľké vpredu, samozrejme väčšie obličky a malé zmeny na nárazníku. Interiér je v podstate identický s nami teraz testovanou X3, čiže dobré materiály, gesta a displeje aj na palubnej doske. Najviac podľa mňa dostal tie dizajnové zmeny zadok, to znamená iné svetlá, takto farebne odlíšený spodná časť nárazníka a výfuky, to je typické pre teda M úpravy. No a vo výsledku, keď sa na to pozerám, neviem, či som jediný, komu ten zadok pripomína GLC-čko coupé. V každom prípade uvidíme, X4 bola takým outsiderom, možno na úkor X6, neviem, či to bolo iba tou veľkosťou, alebo to bola aj dizajnom. V každom prípade, teraz je to ešte trošku viac také na oko. A dizajn je úžasná vec. Neviem, Jozef, ja keď sa prechádzam po autosalóne, tak ja z toho cítim slobodu. Každý vyjadrí to, čo chce, akurát sa mi zdá, že možno je ťažké zmeniť taký obrovský tanker, ako je BMW, to má jasnú črtu. Je to možné vôbec z pozície dizajnera ešte toto nejak kormidlovať? Tak dúfam, že áno, ako inak by som možno na túto cestu nešiel, ale je to nádherná firma, je tu mnoho veľmi emocionálnych, atraktívnych produktov, je to aj veľmi široké portfólio, čiže samozrejme je to veľká výzva, ale je to výzva, čiže... Pre mňa je BMW obličky a kruhové svetlá. Možno sa mi to spája s detstvom. A do akej miery sa toto prepája vždy s históriou, ale treba nám reagovať na mladých ľudí, ktorí žijú inak, ktorí chcú v aute displeje, ktorí to celé inak vnímajú. A ako sa toto dnes spája? Tak samozrejme, tie obličky aj kruhle svetla majú svoje čaro a majú nesmierne silný historický základ, ale není to vôbec v kontraste alebo v konflikte s tými displejmi a s tou mladou generáciou. Je to len otázka to, akým spôsobom a aké prvky budeme ponechávať alebo aké prvky sa budú ďalej vyvíjať. Ale dôležité je si uvedomiť, že auto nie je iba o tom vzhľade, že je to naozaj o tom komplexnom zážitku. A tie displeje a určité nové technológie k tomu jednoznačne patria. Uh-huh. A do akej miery sa dnes snúbi tá praktickosť aut možno s tým dizajnom? Lebo mne sa zdá, že niekedy boli autá viac hranaté, bolo dnu viac svetla a teraz sa to všetko možno podriaduje tomu vonkajšiemu dizajnu. No dúfam, že nie, ale ako samozrejme, že tá snaha nie je, aby ten vonkajší dizajn dominoval tomu všetkému, aj keď vonkajší dizajn má veľký vplyv na to, či nás to auto upúta, či sa k nemu priblížime a či si ho možno že naozaj nejakým spôsobom prezrieme. Ale ja si myslím, že tá hlavná cesta, alebo tá správna cesta je, keď tie zážitky nielen zvonku, ale aj znútra sú rovnako hodnotné. Ako bude vyzerať BMW v blízkej budúcnosti, ak by ste mu mali dať nejakú nálepku? Ono bolo kedysi také žralokovské, trošku primračené, potom prišlo aj do fáze, keď sa mu prekryli tie kruhové svetlá. Malo to vždy také nejaké tie evolúcie, potom tá bengalská éra bola zvláštna, tak aká bude tá kabaňovská éra? No uvidíme, to si budeme musieť ešte chvíľku počkať, ale ako dúfam, že bude rozpoznateľná. Tak ja sa na to teším. Aj, ďakujem. Ďakujem. Všetko dobré. Ako sa vám darí? Chodíte skôr do práce, vyskôr? Dá sa povedať, že rovnako ako... Teraz na garáž.shop.